Denné centrum pre seniorov v priestoroch Polikliniky Dusla si pri vystúpení speváckej skupiny Zvukovánka pripomenul svoj vznik. Práve pred rokom sa začala písať história denného centra. S myšlienkou zriadiť takéto zariadenie prišlo pred rokom vedenie Dusla. Dnes sa tu stretávame pri tejto príležitosti. Ľudia, ktorí tu chodia, majú každý mesiac robenú jednu väčšiu akciu. Buď sú to nejaké výlety, alebo sú to družby s inými školami, navštevujú sa s inými študentami. Okrem toho, každý deň je pre nich zabezpečený program. Funguje tu pre nich ergoterapia, venujú sa im tu zamestnanci a určite je to lepšie pre tých klientov, ako keby boli doma nečinní, tu sú aktivizovaní a majú zmysluplne využitý voľný čas. Dnes tu z príležitosti Dňa otvorených dverí seniorom zaspievali speváci zo Zvukovánky. Chceme takto predstaviť širokej verejnosti sociálnu službu, ktorá sa tu poskytuje, a to je vlastne celodenná starostlivosť o seniorov, ktorí tu dennodenne prichádzajú. Z príležitosti Dňa otvorených dverí sú tu vystavené práce klientov tohto zariadenia. Som veľmi spokojná, máme tu úžasné lektorky, šikovnú vedúcu, no výbornú stravu, ktorú nám dovážajú z Močenku z hotela za priateľnú cenu. No ráno nás odvezú osobným autom a po obede už tak okolo pol tretej, tretej odchádzame domov. A odporúčala by som všetkým seniorom, ktorí ešte ako tak vládzu, jak aj my, že aby prišli, že nám je tu veselo, naozaj. Po obede si zaspievame, kto chce, môže ísť oddychovať, máme tu plno takých polohových kresiel, tak niektoré si aj poslíme. Ja som celkovo spokojný, pretože veci, ktoré sa tu ako vidíme, tvoria, teda určitá skupina ľudí, zapodieva sa a je to taká mravenčia robota, človek je medzi ľuďma. Preto som ako už starší a cítim sa tu dobre. Pre televíziu Močenok, Kristýna Hipová.